Ak máš 4x4 v aute, tak si macher na každej ceste. Ale čo na tej životnej? Potrebuješ posilniť riadenie? Nech sa páči. 4x4x4. 4 témy, 4 stretnutia a 4 vzácni hostia. Chceme byť vo všetkom dokonalé. Dokonalé ženy, manželky, matky, dcéry, šéfky, pracovníčky, susedy, šoférky, priateľky. Chceme. Ale ako si je to všetko nad naše sily? Neskutočný tlak a nároky. Ak si už z toho všetkého unavená, vyčerpaná, všetko na teba dolieha a ty už nevieš ako ďalej, príď si oddychnúť počas 4 popoludní v skvelej spoločnosti. Je to čas iba pre teba. Aby si sa mohla opäť nadýchnuť a objaviť krásu života. Príďte. Oddychni si. Je to tvoj čas. Naber odvahu, však ja ju mám. Príďte. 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 Aj ty príď. Aj ty príď. Aj ty môžeš prísť. Určite príď. Príď aj ty. Ale preto, že sama chceš. Urob niečo pre seba a príď. Načerpaj. Príďte, všetci príďte. Pozývame všetkých. Príďte všetci. Pretože musíš. Príď. Zastav sa. Tešíme sa na teba. Pridaj sa k nám. Ty pôjdeš? Mami, ty pôjdeš? Jasné, že pôjdeme. Príďte, tešíme sa na vás. A ja tam budem. Ukáž mi, Páne, svoje cesty a pouč ma o svojich chodníkoch. Je to čas iba pre teba. 4x4x4.